Takže ahoj ľudia, vítam vás ja, Kongubaba 3 dnešného videa. A dnešné video je ukážka zo serveru, z Dominikovho serveru. Je tu dneska so mnou. Čau. A je to vlastne, chceme, aby ste sa tu pripojili aj vy. Ak chcete, nemusíte. A dúfam, že sa pripojíte, takže ukážeme pár vecí. Dáme lomeno ostrov. Takže sme tu. Tu niekde je Dominik. Tu je. Takže ahoj. Ja som vedel, že to spraví. Takže ja som tu admin. A je tu aj príkaz Carmenu, ktorý môžu používať všetci. Keď vidíte Lamborghini namiesto Buffalo, tak to je preto, lebo ja mám stiahnutý skin. Aby ste si to nemýlili, hej, nie, že tu teraz prídete a neviete nájsť Lamborghini. Aha. A nie, že sa nás potom budete pýtať, hej, že a Dominik, majiteľ, prečo není tu na Lamborghini a admin, prečo tu není Lamborghini a neviem prečo a ja chcem Lamborghini. Toto je len skin, toto som si stiahol ja. Toto si musíte stiahnuť. Môžete to mať, ale musíte si to stiahnuť. Toto je presnejšie Lamborghini Veneno. Taktiež tu je... Lamborghini Veneno? Áno, presne to. Ale nie, je tu aj príkaz lomeno tune, ale ten je teraz nefunkčný. Možno sa v budúcnosti podarí, ja mu sa pokúsim Domčovi to nejak pomôcť, ja vám môžem predviesť. Tak dáme si lomeno car 560. Aha. Počkaj, aha, dobre. Takže si dáme lomeno Carmenu, pardon, tak. Aha, musím výjsť. Tak, vezmeme si napríklad ja neviem, ďalší počkaj, 5 a tu nás si zoberieme napríklad počkajte ešte raz. Dám si napríklad kabriolety, to je jedno. No ale chcem si to dať ako vytunovať, tak dám lomeno tune. A chcem napríklad farbu, ale vidíte, hneď ak dám enter, prestane to fungovať, alebo vlastne to vôbec nefunguje. Ale dúfajme, že sa to v budúcnosti podarí opraviť nejako. Ani vidíte vôbec nič, ale dúfajme, že v budúcnosti sa to podarí. No ale keď nie, tak určite je tu aj veľa iných predností. Myslím. Mohol by si prestať do mňa strieľať? Ne. Tak nič. No ale taktiež, takže ešte poviem, ako kto je tu admin, kto je tu majiteľ, spolumajiteľ a iné. Takže je tu majiteľ, tu je tuto prítomný Dominik Rozporka. Áno. Spolumajiteľ je kto? Nikto. Takže spolumajiteľa tu nemáme. Zatiaľ, neviem, či to takto bude. Admin som ja a ešte kto je? Ještě Bík už nemyslím. A tomu ho možná vrátím, ale ještě nevím, on totiž je taky divný. Podle mě, nevím, jestli cheatoval, ale dělal nějak, že mě 50 zatkl po sobě a byl policajt a bez používání nějakého admin příkazu prostě. Mě zatkl normálně, prostě 50krát po sobě hned a jiné po sekundách a nevím jak. Aha, tak neviem. Dělal, když ani nebylo. Hej, ale už končím. Takže, aha, ups, troška som spadol, lomeno drag sf. Tak. Bože. No, potouli ty vole. Ty si,
Ježiš. Počkaj, ja idem teraz troška sem. Carmenu. A dáme si vrtulník. Huntera si dám. Ježiš, ja som si ho dal tu na... Ježiš, musím ísť ďalej troška. No a myslím si, že to je celkom dobrý server. A budeme radi, keď tu prídete. Bude No aj... a hlavně, ať se nepřijde nějaký ten zase, co si stěžuje, už nevím na co ani vlastně. Jo, no to je jedno, ale, no to je jedno, ale hlavně tady hrajte a, nebo tady pak nuda, že jo. No. Hlavne nečítujte, prosím, No přesně. lebo za toto sa rozdávajú bany ako na každom serveri. A toto to platí takisto, takže by sme boli radi, keby ste nečítovali. Dokonca ani admini, ani majiteľ nečítuje. Jo. Aspoň o ktorých vieme, tak Mít můžete, ale exponátorů si ho pokaždý vypněte. áno. A taktiež môžete mať parkour mod. Nie? Čo? Počkaj, ty máš hydru. Takže ešte ukážeme menšie, ako by som povedal. Ešte takú menšiu. Jasné, mier na mňa. Čím si zrobil to, že letíš tak rýchlo dopredu? 8. A na tý numerický klávesy. Ty si idiot. Zabil ma. To je dobře. To je sranda. OK. Dám podvozek, tak a letím i bez podvozku. To je rychlejší potom. Ešte by som chcel skúsiť, aha, toto není. Ale to nevadí. Takže ešte Víš, ukáž... jak se dává dolů podvozek, teda dovnitř, jak se stahuje podvozek, víš to? Hej. Ne, počkaj, neviem. Toto myslíš tie kolesa? No ten podvozek prostě, jak se zatáhne. Tak to neviem, jak sa dáva. Ty vieš? Jo, pluska. Plusko? Aha, ok. Díky, aspoň viem. Takže ukážeme ešte menšiu hru. Že ako tu hrajeme výbežne. A ako Domčo po mne šutí. Tak co auto? Žije. Žije? Hej. Zatiaľ. Ja sa ho snažím striasť. Ako vidíte, že nie som bohviaký šofér, ale no, myslím, že sa to dá. Počkajte, dám si... Kde to bolo? Carmen? Ježiš, musím vystúpiť. Zavi. To stíháš. Mne to nejde. 8 a na numerický klávesnici, tam vpravo. Hej, ja tu nemám, ja som na notebooku, ty. Aha, tak máš plus, když na notebooku. Tak si dobře nastavení.